Ahojte, dnes vám ukážem, ako si môžete pripraviť hovädzie držky na milanský spôsob. Tak sledujte a varte s nami. Pustíme sa rovno do práce. Zohrieme hrnec, do ktorého nalejeme olivový olej. A kým sa zohrie, nasekáme cibulu na drobno. Dáme do hrnca. Nakrájeme stonkový zeler na drobno. Prihodíme k cibuli. Premiešame. Nakrájeme slaninu na malé kocky. Prihodíme do hrnca. Premiešame. Pridáme nové korenie. Bobkový list. A restujeme. Kým sa zaklada restuje, nasekáme cesnak na drobno. Pokojne väčšie množstvo cesnaku. Ako náhle sa zaklada začne opekať, prihodíme nasekaný cesnak, premiešame a ochutíme soľou a černým korením. Základ máme krásne do zlatohneda orestovaný. Podlejeme bielým suchým vínom. Chvíľu povaríme. Zoberieme paradajky z konzervy. Ako náhle sa z vína odparí alkohol, je to cítiť hlavne na vôni. Prilejeme paradajky. Trochu vody. Osolíme, okoreníme. Premiešame. Omáčku ešte ochutnáme. Ja to ešte dokorením. A prihodíme predvarené držky. Premiešame, zakrieme pokrievkou a varíme približne 3/4 hodiny, kým držky zmeknú. Tak pozrieme sa na držky, mali by byť už čoskoro hotové. Vyzerajú fantasticky. Ja ich preložím na menší oheň a rýchlo si pripravíme ešte brusketu. Zohrieme panvicu. Z chleba odkrojíme krajce. Panvicu pokvapkáme olivovým olejom, nasekáme petržnovú vňať a takisto aj čerstvú metu, s ktorou držky posypeme po vrchu. Bylinky takto zľahka zmiešame. Držky stiahneme z ohňa. Na záver ešte ochutnáme a po prípade dosolíme, dokoreníme. Tie sú naozaj výborné. Bruskety potrieme zľahka cesnakom. Kým sa chlieb dopečie do chrumkava, môžeme začať servírovať. Držky naberieme do hlbokého taniera alebo misky. Chlieb ešte potrieme. Držky posypeme oblinami parmezanu. A nasekanými bylinkami pokojne takto väčšie množstvo pokvapkame olivovým olejom a servirujeme s chrumkavou opečenou brusketou. Dnešný recept máme hotový a vám všetkým prajem dobrú chuť.
Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.